Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska to bude špeciálne video. Máme tu takéto 3 čokoládky, ukáž. Sú to, že náhľadové obrázku vás asi už napadlo, čo to bude za video. Áno, bude to ochutnávka Mr. Beast čokolád. Máme tu bohužiaľ iba 3 druhy, ale tak dúfam, že to nevadí. Ja som ani nevedel, že vôbec existuje takáto a že takýto druh. Ja som nevedel, že sú vôbec rôzne druhy. Ale tak sú, takže... Áno. A ešte pred tým, než pôjdeme ochutnávať, tak chceli by sme vás poprosiť, keby ste dali odber, keďže sa snažíme dať... Ja chcem sa poďakovať za 600 odobrateľov. Hej, to som zabudol povedať. Chcem sa poďakovať za 600 odobrateľov a chceli by sme posunúť náš cieľ na 700 do začiatku leta. Áno. Neviem, či sa nám to podarí, ale chceli by sme to tak. Dúfame, že hej, takže... No a to bolo všetko a... No poďme za video. Takže môžeme ísť na video. Áno, ako prvá čokoláda, čo pôjdem ochutnať, tak je táto Mr. Beast Original Bar, Original Chocolate Bar, Original Chocolate, tak Bar Original Chocolate, tak. A... Mr. Beast? Počkaj, ja počujem Mr. Beasta. You stupid n***. Čau, Mr. Beast. Ideme to otvoriť. Takže ideme ju podskladať teraz ako Lego, lebo to tak rozsypalo sa. A poskladali sme ju ako Lego teraz. Toto si má share. No ja toto máš demo. To tak neviem povedať. Ser natural. Čokoláda. Dobre, takže... Ja šernem. Share. Uvoňajte. Je to také, že share. Ideme ochutnať. Počkaj. Počkaj. Ohooo! Ideme ochutnať. On to chutí ako taká horká čokoláda. To je horká čokoláda. Ale to chutí ako keby sa nevedie rozhodnúť, či to bude sladká alebo horké. Chutí to ako veľmi sladká horká čokoláda alebo ako veľmi horká sladká čokoláda. What? Bro, what are you talking about, man? Máme na potom. A potom, keď to šmejde, tak zúšereme, inhalujeme to. Tak vysávaš. No, takže presne takto, to budeme inhalovať. No a ďalej ideme ochutnať tieto dve. Začneme asi toto originálnou. Milk, chocolaté, milk. No a keby ste chceli vidieť, ako chutí tá peanut butter, tak si ho chodite kúpiť a ochutnajte ju. Hej, lebo tu sme už nekúpiť, ako možno. To som zabustil, riadne. To je za úplne inak. Pozrite to farbu. Toto je, že tak na 90% zlá, a toto je tak na 20% zlá. To je dobré. Vieš, ako to vonia? Strašne to pripomína čokoládu. Bude vyleťať celá. Idem ochutnať. Nie, ešte na to. Ako to chutí? Strašne mi to pripomína čokoládu. To chutí ako úplne klasická čokoláda. Ja som cítim kus toho Mr. Beasta. Ja som pán zviera teraz. U Mr. Beast, pán zviera. Ty pičo, vole! Takže ako ďalšiu čokoládu si ideme dať túto This. Je tam napísané. Čo This? This nuts. Takže teraz už naozaj ideme si dať túto Feastables Almond. O to v tom drej. Ty zmizni! Milan. Nejde! Zmizol už. Do p***či na nás hodil peniaze. Milan na nás hodil peniaze. Vypadá takisto, ale tu sú orešky. To vyzerá ako keby si mal taký akné na tomáte. Tak to vyzerá.
strašne to čo pripomína. Chutí to strašne ako čokoláda. Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис, посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист, Dobre, takže to bolo so chvíľa všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte like a odber. Pozrite, kto mi volá. Daj to bližšie. Mr. Beast! What if instead of Mr. Beast, my name was Nick?